Centrum Bratislavy v pešej dostupnosti, rýchle napojenie na obchvat, pár krokov od domu nákupné centrum a autobusová stanica Nivy a Apollo Business Centrum. Jednoducho lokalita, kde nájdete všetko potrebné pre každodenný život. Dokonca aj komunitnú záhradu pre obyvateľov bytového domu. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklerka a toto je jednoizbový byt na Prievozkej ulici v Bratislave. Nech sa páči, prerobte si podľa vlastných predstav. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/prievozka. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.